adresa. Žijem v Prahe, ale cítim sa spirituálne niekde. Z Prahy posielam svetlú správu, duša na balkone, ale telo v kaviarni v stavu. Hovorím o pokoji medzi dvomi stories, moje hodnoty v highlightoch, v bielej, čiernej, modrej glory. Nosím tričko s citátom, ktorý som si vymyslel, ale pôsobí ako od Tolstého, takže win! Národ je len koncept v mojej knihe, čo nikto nedočíta, ale každý lajkuje v tiche. Spražená dušička s mandlovým latte, spirit v talk show, ale vlastne len debet. Hovorím o svetle, ale cítim sa slabý. Národný reper, skôr urban duch terapii. Spražená dušička, podcastová treka, duch v tranzite medzi víziu a fracka. Cítim sa byť všetko, ale vlastne nikto. Scrollujem seba ako post bez kliktov. Identita je playlist, slovenský pôvod možno podľa playlist. Hovorím národ, ale cítim newsletter a každá moja pravda má farebný editor, header. Praha je môj dočasný domov, ale slovenský duch je len modrý emotívny rám. V strome vymazal som hranice, ale aj Google si myslí, že som Rakúšan podľa polohy stanice. Upražená dušička, meditujem v posteli, spirit s praninou, ale bez hostelí. Vedomie bez kontinenty, národný cit, ale bez argumenty. Ospražená dušička, samomluva v éteri, píšem si manifest na poznámky v šéfre. Cítim, že niečo vo mne vibruje, ale to bude len kofeín, čo mi pulzuje. Nie som Slováčisko, nie som Pražák, som duša v klaude. Cítim všetko a zároveň nič, a to som ja. Spražená dušička, slovenský ghost, spirit bez miesta, len s duchovným post. Sme turisté, kričím cez dym.